kamaráti, kamarátky, vítajte opäť na našom YouTube kanáli. My si vychutnávame nádherné prostredie a i božský kľud v Nízkych Tatrách a pred nami je dvojdňové putovanie, ktoré sme si rozdelili na dve časti. Tak prvý deň nás čaká málo kilometrov a ten prvý deň bude taký observačno-dokumentačný, kedy v noci plánujeme pozorovať a zaznamenať zaujímavé nebeské javy, o ktorých si povieme trošku neskôr. A ten druhý deň bude taký turistickejší, keďže v pláne máme navštíviť zaujímavý vrch, ktorý sa nachádza medzi Kráľovou Hoľou a Čertovicou a tým je Veľká Vápenica. Predstavme si trasu, začíname v Liptovskej Tepličke, odkiaľ po modrej a následne po žltej turistickej značke sa postupne dostávame na Smrečiny, kde strávime noc a budeme pozorovať nočnú oblohu. Na druhý deň odtiaľ po žltej turistickej značke sa dostaneme až na Budnárku, následne po modrej až na Košariska a na samotnú SMPčku. A odtiaľ už je to len kúsok na Veľkú Vápenicu a naspäť vyskúšame nejakú novú trasu, kde sme ešte neboli. Takže z Veľkej Vápenice sa vrátime na modrú značku a odtiaľ zo sedla Priehybka postupne na sedlo Záruby a odtiaľ po neznačenej lesnej ceste späť na Panskú Hoľu a opäť s krátkou späť do Liptovskej Tepličky. Tak pozrite si fotografiu z jeho neúspešného pokusu. My sme už dorazili na miesto nocľahu a rozložili stany. Nachádzame sa tesne pod Panskou Hoľou, mimo hranice Národného parku. A máme krásny výhľad na Veľkú Vápenicu, ktorá je našim zajtrajším cieľom. Takže teraz sa len tu trošku pokocháme, najeme sa a pripravíme sa na večerné predstavenie. Slnka a s napätím očakávame, kedy sa na oblohe objaví prvá hviezda, keďže to je približný čas, kedy by sa mal dať na oblohe pozorovať zaujímavý prírodný ukaz, ktorým sú nočné svietiace oblaky, alebo takisto známe pod skratkou NLC, tzv. Noctilucent Clouds. Jedná sa o relatívne zaujímavý prírodný fenomén, ktorý možno pozorovať v období letného slnobratu a jeho základ tvoria mračná, ktoré sa formujú vysoko v atmosfére, konkrétne v mezosfére. A tieto mračná pozostávajú z kryštálikov ľadu, respektíve prachových častíc, ktoré sú obalené kryštálikmi ľadu. A keď slnko zapadá, respektíve sa nachádza pod správnym uhlom už
za horizontom alebo pod horizontom. Tieto mrač naosvetľuje a tieto kryštáliky potom svetielkujú a sú viditeľné na nočnej oblohe voľným okom. Mimochodom, tento jav bol opísaný prvýkrát koncom 19. storočia a jeho pozorovania sú čoraz častejšie, takže špekuluje sa, že môže súvisieť aj s ľudskou činnosťou. Včerajšie večerné divadlo nevyšlo celkom podľa našich predstav. Tie nočné svietiace oblaky sa nám nepodarilo natočiť, nakoľko boli málo výrazné, ale to druhé dejstvo nám vyšlo o to lepšie. Hviezdy boli nádherné a podarilo sa nám natočiť nádhernú mliečnú dráhu. Takže teraz si už len prichystáme ranný život a budiť vo forme kávy a pokračujeme ďalej smerom na Veľkú Vápenicu. A mimochodom, tí, čo nás sledujete pravidelne, tak viete, že na Panskej Holi sme boli nedávno, konkrétne v zime, a tento raz ten stík bol podstatne kratší, keďže tu bolo asi meter a pol snehu. Výhoda turistických sandálov je to, že sú nepremokavé a keď aj premoknú, schnú veľmi rýchlo. Alebo jeleň, takže na to využívam tento turistický filter, ktorý nám vodu zbaví biologických nečistôt. Pozostáva zo samotného filtra a z takejto praktickej nádobky.
chvíľu stojíme na rastcesi pod Košeliskami. Takže sme oficiálne na hlavnom hrebení, na SMPčke. A na veľkú vápenicu nám ostáva už len hodina a 5 minút. Z východu na západ, tak presne po tomto vrchu vás čaká neuveriteľný zraz dole do sedla prehyba. A keď robíte SMPčku opačným smerom, tak vás do sedla prehyba čaká brutálny kopec na veľkú vápenicu, takže určite sa vám zarie do, vrie do pamäte. Nás čaká už len cesta späť. Je strašne horúco, teplo, tak si to patrične užijeme asi. Cestou na záruby sme sa dostali do relatívne ťažkého terénu. A je tu bujná vegetácia, siahajúca až po prsia. A cestu len tak tušíme, ako vidíme. Tak snáď trafíme na tie záruby. Sedla Priehybka až do sedla Záruby po modrej značke vám v žiadnom prípade nedoporučujeme. Bol to jeden masaker. Cesta je neprechodená a bez GPS navigácie je orientácia priam nemožná. Takže našli sme na celej dĺžke asi 3 značenia, takže bol to masaker a sme dosť uťahaní. Thank you.
Túra to bola veľmi pekná. Pánska hoľa, veľká vápenica, ale keby sme ju mali absolvovať ešte raz, tak my sme sa určite nevracali, ale strili to z Vápenice do Hejpy a ušetili kopec času aj energie. Ak sa vám toto video páčilo, dajte nám like. Ak sa vám nepáčilo, dajte nám dislike. A každopádne nám dajte svoj odber. A vidíme sa, dúfam, na budúce. Šťastlivo.